Už je to síce nejaký čas, čo legendárne turčianske hry mládeže dopísali svoju okrúhlu 60. kapitolu. Súťaže prebiehali v 7 športových disciplínach v dňoch 22. až 26. mája. No a hoci už je nejaký čas, čo majú víťazi jednotlivých kategórií svoje zaslúžené medaile, jubilejný ročník Turčianok bol definitívne uzavretý minulú stredu. Áno, dneska je to slavnostné vyhodnotenie celých turčianskych hier a dávime poďakovanie všetkým tým, ktorí za tým stáli a ktorí sa snažili a urobili veľký kus práce na to, aby si to tí športovci užili, aby mali krásne spomienky na ten 60. ročník. Na slávnostné vyhodnotenie Turčianok boli okrem primátora a viceprimátorov mesta pozvaní riaditelia jednotlivých súťažných disciplín, ale aj riaditelia škôl, ktorí na súťaženie poskytli svoje priestory. Vám chcem poďakovať všetkým, ako tu sedíte, za to, že turčianske hry boli zorganizované z môjho pohľadu. Boli to hry, ktoré prekročili očakávanie. Boli to hry, ktoré ukázali cestu aj do budúcnosti, ako by organizátori, školy, ale aj mesto Martin mali do budúcnosti postupovať. S pánom primátorom by sme sa im chceli celkovo poďakovať a nejakým spôsobom si ich uctiť tým, že naozaj vyhodnotíme všetko, odovzdáme najlepšej škole, samozrejme trofej, čo putovný pohár musí pokračovať, takže verím, že sa bude páčiť. My sme tu práve kvôli tomu, tak povedzme, už za vami vidíme tieto víťazné poháre, tak povedzme, do koho rúk budú vložené? Tretie miesto je Gymnázium Letricha, druhé miesto na Dehejnej, no a víťazom sa stalo, tak ako minulý rok, Základná škola Hurbanova, ktorá naozaj v tých kolektívnych športoch naozaj hviezdila, keď som bola na tých súťažiach, tak naozaj perlili, takže si myslím, že je to oprávnené a ja im držím palce, aby to takto pokračovalo ďalej. A tým ďalším školám určite to, aby sa snažili ďalší roky napríklad prekonať. Vážená pani riaditeľka, takéto niečo som odovzdával pred 2 či 3 rokmi, to je, lebo potom neboli, 3 roky a bývalo zvykom, že z tohto sa pilo aj šampanské, takže tento zvyk dodržíme. Ja to šampanské nechám doniesť a dáme ho do toho, ale zatiaľ vám odovzdám len suchý pohár a zakrúšte šampanské do toho. Blahoželám. Pozdravujte celú školu. Je to trošku prekvapenie, pretože veľa rokov sme sa o to snažili a že nám to o kúsok ušlo a tento rok sa nám to konečne podarilo, tak som veľmi hrdá na žiakov a pedagógov našej školy. My sa snažíme, okrem toho, že vychovávame dobrých športovcov, tak snažíme sa, aby tie deti mali to vyučovanie pestré a aby sme vychovávali aj dobrých ľudí. Pri tom množstve pohárov bude mať aj tento miesto? Tak myslím si, že je to veľké ocenenie a určite si nájde miesto. Víťazov už teda poznáme, ale ako sme sa rozprávali ešte pred začiatkom turčianskych hier mládeže, tak ono v podstate je víťaz každý, kto tam bol. Presne tak, tie turčianske hry, samotné to, ten názov by mal byť o tom, že je to hlavne o tom, aby si deti zašportovali, aby mali nejaký ten dobrý, krásny športový zážitok do budúcna, ktorý im niečo určite prinesie, možno tak ako mne a naštartuje, možno aby objavili nejaké svoje jednak či už skúsenosti, alebo nejakú svoju silu, v ktorom športe môžu vynikať a ktorým smerom sa majú uberať a naozaj každý, kto sa zúčastní a je vybratý na tej škole, aby reprezentoval tú svoju danú školu alebo triedu, tak naozaj si zaslúži veľké uznanie a už je víťazom len tým, že tam príde. Možno povedať, že už dnes štartujú prípravy na tú 61-ku? Ešte stále tým, že nebolo to záverečné vyhodnotenie, takže ešte si treba tak trošku oddychnúť, ale určite už nejaké vychytávky do tých ďalších ročníkov sú tým, že zase každý rok sa dá niečím vylepšovať, alebo má človek nejaké nápady, ktorými môže ten ďalší ročník obohatiť, alebo ešte viacej vylepšiť, takže tých nápadov je vždy viacej a uvidíme, keď príde na lamanie chleba, že čo bude realizovateľné a samozrejme, že akým spôsobom sa to bude dať zase ešte trošičku vylepšiť.